Dneska hráme Content Warning, ktorý sme si dneska stiahli. Hrali sme to raz a hrali sme s cheaterom, ako môžete vidieť, lebo chodí sa na moje tam nejaké coiny a čo to je, neviem čo to je. Dúfam, že sa dneska nedosereme a asi môžeme ísť na to, vieš čo. Nepoď. Poďme. Ja Kleopatra ideme. Kleopatra. Pozerajte na moje tricking show. Na nohy. To ma naučil Tari, ak by ste chceli vedieť. Srandujem, nikdy som tam nebol a nepôjdem, lebo to je pre malé decka. No Vlado, dúfam, že sa teraz dosereme, lebo... No. A tam sú aj rôzne mapy, či... No, nie? nejaké 3 sa mi zdá, ani tak. Tam rôzne mapy, no... Neviem. Čo je? Už sme tam asi dole, neviem. Počkaj. Prečo tam je červené svetlo nejaké? Neviem. Poď. A to je bar? Dobrý pane, čo si Poď dať pílko, daj mi jednu vodku, daj mi jednu vodku. No, vodku nemám. No tak ser. Keď to je jaký poklop, alebo čo. Sme na pozitíve, ničoho sa nebojíme. No. Teda... Kde si? Ja sa dosť... Tu som. Chcem to sekať, no, to čo je to? I don't know, že sa to neseká. AKA, lebo mám lepší notebook. No, počítač. Zvyk tak moje lagy, to je niečo nehovoriť. A prečo, akože? Neviem prečo. Dobre. Máme dať 3000 views a máme 3 dní na to, čo... Za 3 dní na to, za 3 dní a kosť. Fuj. Prečo to nie zobrať do inventáru? Neviem. Prečo to vám držím v ruke, jak debil? Lebo to si. Poďme ďalej. Fuj, taká džuzna. Kde? Tam. Je, čo? Neviem. No poď. Skočil ty cement. Ja som Tari. No taký, že... Zvyšu. Semu. A zvyš. Počkaj, Kde si? fuj, to je jaká diera ďalej, že tam už nejdem. Kde si? Neviem, kde si ty. Ja som v Afrike. A tu si. Ja ma to nie ani jedno to monštrum, alebo čo to tu má byť. To čo je za hru? Neviem, ale ja sa teším, lebo sa nepokakam. Ale že to čo je, to sa nemusím báť, čo to je za Ale hru. kde si ty? Som išiel takouto, neviem, takou... Čo je za hudba, ako keby tu je kde na pohrebe? To čo má taký pancier? Čo? To čo je s tým? Sa mu trase chrbát. Zvyšok? Čo je? Kde? Tu je. Fuj! What the fuck? Kamo? Poď za tým. Počkaj. Fuj! Kamo, fuj. Kamo, au! Chill! Kamo, kľud. Čo som spravil, ak tam prepnúť? Ja som nejaký asi tak prepnul. Kde mám baterku? Neviem. Ty chrán! Ty vole, kamo, ty vole, tverkuje. Ja tvrkujem jednu hodku. Kamo, on tverkuje. Netvrkuj mi. On tvrkuje, skáče. Poďme spolu. Počkaj, poďme ho nejako prejsť. Haňa! Jušo, Jušo, ja som prešiel. Ja som mŕtvý. To sú belly jeans. Kamo, Belly jeans. tverkuj poradne. Kam ideš? Chcem natáčať. Zatverkuj mi poradne. Je tu ďalšie strašidači. A poradne tverkuje, kamo.
máte. Bomby, bomboklady, hopa! Presne bomboklady robí bomboklad. A ty sa akože nechceš hýbať? Ne, zostaň! Chcem točiť. Ľudia, viete, že už je zajtra leto konečne? No, ináč. To čo bolo? Bude teplúčko, fajnovúčko. Sice bude škola, ale mám to v riti. A tak škola je furt. To nezastaví. Škola je nezastaviteľný proces, ktorý ťa bude nudiť do konca svojho života. Ale učiteľka z matiky nám povedala, že my sme asi tak najviac popredu z matiky, lebo že ona chce byť popredu, ty kokos, tak sme popredu a že budeme cez to chodívať na zmrzku. Zmrzka. Na matiku, cez matiku. Kde máme tú tvoju loď? Aha, tam je to. Najviac, kde sme pozadu, je asi to biológia a slovina. To čo je? Neviem. Ukaz. Čo? Čo je za zvuk? Neviem. Fuj to. To je strašidelné. No, určit. Sa bojím. No, nemáš sa čoho. A čo? Ja sa bojím, ty kokos tam tverkovala a vybuchovala, ako keby ty kokos kolapsoval. Kolapsoval. Týpek tam tverkoval, jak obe. Týpek tam tverkoval, ty kokos, jak na súťaži. Tverkovacia súťaž. No, mali sme tam, ja aj on, ale on asi ma porazil, asi nebol A nadšený. ja nemám dať tú kameru vás. To mám akože dať do tej... Čo? Ja neviem, kde máme dať kameru, ja to hrám prvýkrát. A to... Hlási What the tu? hell? Lukas, No. what the hell? Pohni sa sem, Je. tu, do stredu. Prečo tu sú dve baterky? Ktoré Jednu levitujú. som si zebral. Kámo, prečo táto baterka levituje doslova? Neviem, jednu som si zobral tú bugnutú. OK. A kde máme ísť vlastne pozerať, nevíš? Neviem, tam bola tá telka, tak choď asi tam. Viem. Áno, tu ukazuje, že disk, tak tu asi. No, Prečo to je také rýchle? neviem. Kámo, chudák týpek sem píše, že kebyže ja mám kamarátov. GG, no. Chudák. Kámo, ozaj tverkoval. Ty to jak veľa komentárov. I wonder if Lukačina is having fun. I am fun. Bro. To je dobré. Či? No, ja neviem, aké máme dať, no máme ešte potom 2 dní a to máme dať akože 3000 minus 680 je 2320, čiže... Ja aj tak nič. Jak sa mi chce spíkať, ešte do postielky. Chod spať, aj ty. A ty tiež. Ešte ruky umíte a do No postele. poďte pozrieť môj tricking shot, môj parkour. Tari, on je Tari, čo ti na ňo, to je Tari z Vyšu. Ja som taký Tari, že... Že? Čo? No poď. Zik, to čo robí? Zik! No poď. Na nohy. To mi nevíte, na nohy. Kamo, ja mám lagy, jak keby som to... Kamo, mám strašné lagy. Ty si celý lag. Tak, keď to hrali prvýkrát, tak som nemal lagy, to čo je? Také svetlo. Čo? Keď to hrali prvýkrát, tak som nemal lagy. Možno. Takže možno som nemal, no. No. To je tá istá mapa, či? Asi hej. Neviem, ale a keď tu bude ten bar, tak to čo je? Tako zase. X7. Pardon, ešte som taký trošku krpatý. No, ja krpatý som starší než
ten Lukas, som starší. No poď sem, počkaj. To čo je? Svarta! Sparta! Jau, to bolo. Kde si ty? Neviem. Lukas? No, A tu máme aj kyslík? áno, asi. To jak mám dať? Sparta! Ježe, som to prelom. Kde si? Tu? No dobre, tu si. Buď boj. Bra. Kúkaj, akú Spartu som dal. Kúkaj, som na to vyskočil. Ja tu nikto nedostane. Bra. Neodchádzaj, ja sa bojím. Nemá sa čo bať. Jak sa dostaneme vlastne domov? No. Nie, asi to neviem, zahľadaj takéto schody. Neviem. Poďme kúknúť tutoriál. Fuj, dám si nejaké dvere tam je. Backrooms. Áno, ty kolo Backrooms. Ináč, keď chceš, môžeme zahrať. Keď si stiahneme. Čo to je? Fuj! Mami! Fuj! Demo, fuj! Čo mám robiť? Zdvihni sa z tej zeme! Fuj! Kamo, fuj! Ja mám jedno hapko! Mami! Strhaj! Mne sa to lakuje jak hovno. No, čo je? Bolo na rakovinu 3. stupňa. Jaká Fuj, tam niečo tam búcha, vole! Fuj! Nie, tam dačo bucho, ja som mŕtvý. To čo tam sú za monštra? Tak som sa práve dostal. Fuj! To je cuc! Nejaký cuc! Cuckomat! No cuc. Hovno cuc! Choď preč, hovno cuc! Au, on sa na mňa On ťa načucal. vycuca, on to je cuca. Čo on mi robí? On to je cuca. Ten zvuk sa mi nepáči. Vydal nejaké divné zvuky. Zdrhajú! Ty, schody, poď! Mne to drží! Mne to niečo tam drží! Teba drží ten cucák. Prečo sa musí stiahať za sebou, to čo je? Ty si dead, ty si dead. On ti hodil bombu. Ty si dead. Ty si dead. On ti hodil ďalšiu bombu, ty si dead. Fuj! Ty sa jak buguješ. No, fuj. Čo je? Čo ti je? Ja neviem. A má tu kameru, alebo nie? Neviem, či ju máš. Čo je za budka? Kde sme? Neviem. Ja nemám tú kameru. A neumrel som náhodou v tom onom? V tom? Dobrá, že tá kamera tam určite nebude. Je tam dačo? Nie. A to poď spať. Mám spať. Ináč je tu taký bug, ktorý sme vynašli, že takto môžete spať, že takto a takto sa vysoknete. Jak spíš? Tak sme spali aj minulé, čo sa pýtaš? Jaj? Ináč? Vieš si mol. To je ten bug, však som ti ukazoval včera. Jaj, ten búk, no. Teraz si včera sme hrali prvý. Včera sme to hrali prvýkrát, sme sa snažili, aby sme sa nezhambili. No, to mi príde, že sa máme začal veľmi hambiť. No poď. Kde sú baterky? Neviem. Oni sú není nekonečné. Nie, a čo je, si to chod asi nabiť, ja neviem, kde si to máš nabiť. Čo si mám nabiť, ak by sme zomreli? No poď už.
dobre, ty. Som. No poď. No poď, nech to Čo video... to bola tá bugnutá baterka, kde je teraz? Nie, poď, nech to video nemá 30 000 minút. Vlado. No, ja nič. Ja muzikant. Poď už, čo si tam kúpil? Baterku! A tak kde je tá baterka? Jak ti to nedochádza? No poď. Píšim, jak ty kokos trojročná baba. To z toho vieme. Aj keď mám 12. No, 12. Ovične. No. Pomáham. Bez baterky, to čo je za mapa? To je zase to isté? Nebude tu tá kamera? Neviem. A ja som umrel tam hore, my sme mali tedy tú loď tam hore, nie? My sme tu loď mali dole či hore? Tam hore, tak bude tam pozrieť, či tam nebude tá kamera náhodou. Si kde? Slyšel tam hore na tie schody. Nie, my sme mali tu. Je tam dačo? To je ten tverk, on tu zase tverkuje. To je môj brat. Už idem sa tam hore, počuť, že nebude tá kamera náhodou. Ja idem s ním tverkovať. Ej, jo. Nie. To je tá kamera! To je tá kamera! O môj bož, čo? To je tá kamera. Oril, neklam. Nie, ale fakt. Broken kamera. Kúkaj, mám 2. Ale more tverkovací panáčik, choď preč. Poďme tverkovať. Ja idem dať tú kameru pokazenú do tej lode. Si tam Do vojdu. On ma hodil do vojdu. Čo? On ma hodil do vojdu. Ja som dead. Kamo. Tlstý žobrák ma hodil do vojdu. Ajaj. Neviem, či to... Ale on som s ním išiel na tvorkovačú súťaž, však ale on sa bojí, že prehrá, on tu má veľkého supera. On má anger issues, kámo. Presne, takého veľkého supera. Normálne a sa hanbí za to, že čo urobil ten buzerant. A takto sa to prehadzuje. Kúkajte, idem tverkovať s ním, kúkajte. Kde je? Buchá jak totok. Prečo nebuchá? Ty si s ním kamoš. Fuj! Dobre, tak nejdeš si tverkovať. Drhaj ty, červenovláska, či čo si ty. Ty kostra? Fuj. Neviem čo, ale teším sa na prázdniny. Čo budete robiť cez prázdniny? Ľudia. Ja neviem, fakt. Ja nie som... My s týmto pánom budeme chodievať von 24/7. Sa teším. A ja sa teším. Keď nechodíme do tej istej školy kvôli jednej veci, Ale tverkovať... ktorú neviem, či máme hovoriť. Ne, to nehovor. Mora. Bomba! Fuj! Jau! Au! Zdvíhaj sa, moha! Ja! Mama! Čo mám robiť? Ty si mŕtvý, však nevíš, budeš sa... Si mŕtvý? No? Ty si frajer. Ja viem. Jupi, zomreli sme 2-krát po sebe. A ja som- Ty si strátil 2 kamery. Ale som tú kameru dal do tej lode. Jednu. Tak dočkaj. Tú starú či tú novú? Tú starú. A poďme pozrieť. A prečo sa spravdeme v tejto... Kámo, prečo sa spravdeme v tejto psej budke? Čo to je? Neviem, Kamo! neviem. Je tam? Nie, mi to tu dáva to, kamo, hento, že you dreams crash the rest of your life. Ježiš, dobre, mi to je jedno. A čo to je vôbec? But then you Neviem. realize it was only a bad dream. What do you mean? Že sme skrachovali, že nikto akože nás nepozerá, že sme ako zabudnutí. Aha.
Takže ideme od znova. Jaj, tak ľudia, tak toto bolo asi všetko pre toto video. A A? a čaute. A čaute všetci! Sus.